Takže ahojte, momentálne sa nachádzame v Relax Centre Bratislave, kde som práve absolvoval tréning na chrbát. Absolvovali sme kladku z vrchu, poza hlavy, pred hlavou, príťahy, predklone, rôzne stroje na typu hammer, príťahy zo spodu a trapezy. Je približne 21 dní do Olympie, čiže čakajú ma 3 týždne ešte tvrdej prípravy. Momentálne, čo sa týka diety a suplementácie, tak moja strava pozostáva hlavne z ryby. Veľmi málo sacharidov, čiže okolo tej 50-ky. Ryba, je tam tuňák, treska. To je asi na 100%. Potom, čo sa týka suplementácie, samozrejme BCAčka vo veľkom množstve. Samozrejme 90-ka proteín, glutamín, spalovače, nejaký detonátor. 11. Máme prílet do Las Vegas, kde sa budeme ešte týždeň pripravovať na 212 na Olympia víkend, takže všetci mi držte palce a budem sa snažiť podať čo najlepší výkon. Čo sa týka tréningu, momentálne sú, keďže som sa pripravoval už od decembra, tak na Mozolany Classic v Bratislave musel som zmeniť aj štýl tréningu, čiže predtým som mal kratšie prestávky, teraz sú trošku dlhšie prestávky, ale gigantické série, veľmi vysoký počet opakovaní, super série, čiže zase sa to celé muselo zmeniť. Zmenil som cviky, aby to telo zase reagovalo ináč, aby bolo zase šokované, čiže zase je to niečo úplne iné, než som bol zvyknutý. Vidím, že to telo po tej krátkej prestávke reagovalo. Mám pocit aj, čo sa týka môjho okolia, ktorý mi hovorí, že trošku to zhrúblo, tá hmota trošku išla hore, čiže som veľmi rád. Momentálne mám 100 kg, čiže 4 kg treba stiahnuť za tie 3 týždne. A dúfam, že to bude čo najlepšia forma.